Hej, Tomi. Poď. No, zas boskávať na rozločku sa nemusíme. Hlavne eliminuj všetky prejavy boja za spravodlivosť. Hm? No, dnes si ešte nesplnil kvótu. Zatiaľ si mi povedal len trikrát, že sa nemám byť. Žiadne. Zlomené rebrá, rozbité nosy a podobne. Iba pokiaľ by išlo o česť a to potom máme nehovor. Jasné. Hej. Drž sa. Super. O mantinov si to hoď. No. A na stranu.